Ubytovanie 3. Takto sme mali spálňu. Tam máme autičko. Tuto bola kuchyňa. Tu kúpeľňa. V podstate úplne nové a dobre, čisté. No už priestorovo to není to, čo bolo v Pále. Deň 5. Spali sme v meste Foča a ideme teraz na jedno sedlo, hodinku autom po Šotolinke, pod najvyšší vrch celej Bosny, pod Maglič. Ale nejdeme na Maglič, lebo to je 2400 metrov skoro. Ideme na Trnovačko jezero, to je pri ňom krásne jazero. Až tam dojdeme, tak uvidíte, aký má tvár krásny. Sme v Národnom parku, za rampou zaplatili sme vstup do Národného parku 10 € za nás dvoch. Zapísali si nás a ideme na jeden pekný vidíkovac, z ktorého je vidieť prales a vodopád a potom sa premiestnime hore na sedlo a odtiaľ by sme chceli dať jazero. Toto. Čo toto? To je výhľad. Kopu snehu je tam. A spoza stromu vybieha druhý člen výpravy. Turista, ktorý sa skoro potkol. Tak toto je tá prašuma. To je paráda. Na horách je riadne snehu ešte. Odtiaľ to je asi najlepšie vidieť. Pomaličky sa trasieme hore na sedlo Prievoj od parkoviska pri Vidíkovci. Cesta je kamenistá, ale tak dá sa prejsť, len s novým autom by mi bolo veľmi ľúto sem ísť. To idem autom po Alpách. Parkujeme trošku pod hlavným parkoviskom, lebo tam fúkalo riadne. Tu je tak lepšie. No a vyrážame Trnovačkomu jazeru. 5,5 km je písaná značka, takže nejaké hodinku a pol, hodinu, 3/4 by sme tam mali byť. Pás máš? Lebo ideme na Čierno, do Čiernej hory. Nemám. A občiansky? Mám. Tak ideme. Toto je lepšia cesta, ako sme išli. Parádne výhľady.
Hodinu 30 tam bolo na tej stene. No a teraz ilegálno vstupuješ na územie Čiernej hory. Čierna hora. Montenegro. Čierna hora. Presne pri tomto strome. Čo ti to pripomína? Akú scénu z akého filmu? Čo bol Mel Gibson, ten hazardný hráč na tom parníku, čo hral? A keď prišiel k tomu indiánovi a povedal mu: ty si vieš nájsť dobré miesto na tábor. Paradá. Dobre? Dobre. Záverečné stúpanie k jazeru. Posledných 250 výškových metrov. Už len 220. No. Dosť? A sme tu. Ide, ide! Emócia! Tu! Konečne! Jazero v tvare srdca. Budeme vidieť na drone. Skúšaj, otvoreno. Dobrý deň. Dobrý deň. 2 kávy poprosíme. No toto je obed turistickej útulni na jazere. Čo máme? Aj polské klobásky. Polské klobásky, bosňacký chleba, slovenský syr. Slovenský syr, dobre. Papriku. Dobre, jedz. To je najvyšší Maglič. Takže hodnotenie. Cesta trvala 2 hodinky. Jazero nádherné, parádne, však vidíte. Tuto domáce, čo to tu spravuje okolo, tak trošku tu má bordel, ale teraz tu není, lebo ešte není sezóna. Zima je. Zima je, ale si to tu riadne si to tu kazia. Nechcem to už škaredšie nazvať. Dobre si to povedal. Kazia. Kazia si to tu. Kazia si to tu.
No tvoja najobľúbenejšia činnosť na dovolenkách, ojdačka. Ideme, lebo za chvíľku možno, že bude pršať, lebo sa to zmráka všetko tu zase. Alebo snežiť. Dobre, hojra. Či to je inde. Hajmo. Hajmo svi. Dobre. Môžeme ísť. No čo ty? Ty by si jedol späť na zrkadlo? Poď za mnou, poď. Ty by si mi jedol, poď pohľadkať. Ty si krásny. Deň 6. Ideme na druhú stranu Sútesky. Včera sme boli na tej strane, na jazere a na vyhliadke. A dneska ideme sem na túto stranu, Gornej Bare, Dolnej Bare. Je tam pekné jazero, Crno jazero a taká turistická chata s malým jazerom. Aj jeden pekný vidíkovac, jeden výhľad pekný. V noci pršalo, tak je to všetko zahmlené, ale dúfam, že vyjde hore hmla a bude pekne. To asi horšie. Však nahrávam, že nie sme tu sami blázni. Jazero, chata, krásna. Tak nakoniec je otvorená. Je tu aj kúpeľňa, aj záchod, ale smrad je tu riadny. Tu je posedenie, tu sa dá aj kuriť. Ale zachránilo by nás to v prípade núdze. Aha, normálne postele. Bohové. Aj tu spali asi. Počkaj. To nie je taký smrad. Neviem, či to tu nespali, lebo oni to prenajímajú asi, vieš. Tak tu budeme raňajkovať. Áno?
najedení. Ideme na túru. Na raňajkovanie. Ideme na Borič, vyhliadku. Preto sa to volá Gorne Dolné Bare. No lebo toto boli dolné bariny a tam vyššie sú horné bariny. Tak to dokážem preložiť. Gorne Bare, Dolnie Bare. A myslím, že som to dobre vydedukoval. To není krajina, to je zahrádka. No, to je asi zasadená záhrada. Sila, že tá Luka? Koľko kvetín, ale koľko kvetín rôznych. Tam hore na hrebení úplne, na luke, sú kamziky. Tam sú 2, naľavo alebo 3. Potom ešte tuto po hrebení sú ďalšie. A Maglič je v oblakoch. Tam to búcha. Teraz ich asi bude vidieť, lebo sú presne na hrane. Divokozy. Áno, však tak sa povie po ich. No a za toto Borič sa volá tá vyhliadka, lebo sú tu krásne borovice. Tam sme boli včera a tu je súteska. Tu sa rozdeľuje Maglič od Zelengory. Ty si im zničila tabuľku. A nie, na zemi. Na zemi. Že zase kde Felda vyšla až pod Gorne Bare. Takým stupakom mokrým jak sviňa. Máš kľúče? Mám. No poď. Ako prejdem? Ako normálne. Raz, dva. Ja som myslel, že sa vrátiš do auta. Prekrikovali sme sa so srncom. Nevidíš nikde? Dobre. Ale v diaľke, keby bol, by mohol byť.
Ale straky už utekali, kričali, že poplach, idú turisti. Krásne sú tieto malinké. Zakývaj gorným baram. To, že sa zapne, ešte nepomôže.